Ľudovít ódor ako si záhadne ožíva a pomaly vyskakuje z každej škatulky. Ku každej téme má čo povedať. Všade bol a všetko vie. Keď sa útočilo na ženy tie správne, tak bol plný pochopenia a doslova kričal na tých, čo si na ne dovolili zautočiť. Ako náhle sa však jedná o inú ženu ako napríklad Martinu Šimkovičovú, ktorá je na opačnom brehu. Tak mu to je evidentne jedno, dokonca si ešte aj on sám džentlmensky kopne. Prehovoril aj Čaputovej palácový pinč. O kom hovorím? No predsa o ľudovítovi vymenovanom Ódorovi. Dovtedy je v poriadku, kým svoje dúhové reči šíri doma, pretože tu každý rozumný človek vie, čo si má o ňom myslieť. Nedávno sa konalo divadelné predstavenie, na ktorom sa zúčastnila aj ministerka kultúry. Počas predstavenia herec reprezentujúci inakosť zaimprovizoval a nad rámec hranej role priamo z pódia vynadal ministerke. Očividne jej to nepadlo dobre. Keď sa následne chcela stretnúť s hercom a riaditeľom divadla, z čista jasna prehovoril Odor, ktorý sa podujal obhajovať demokraciu. Ujasníme si hneď niekoľko vecí, ten istý demokratický systém zabezpečuje legitimitu ministerky, ako aj umeleckú slobodu umelca dokonca umožňuje Odorovi ozvať sa aj keď úplne zbytočne. Ak teda Odor pochybuje, či má ministerka ako zriadovateľka inštitúcie právo zavolať si jej zamestnanca alebo riaditeľa podať vysvetlenie, potom musím Odora zarmútiť, pretože ministerka právo na to má. Evidentne sa aj náš ľudomohol ako premiér rozhodnúť pýtať si vysvetlenie od kohokoľvek z podriadených v situáciách, ktoré sa priečili jeho dobrému vkusu, alebo pri ich prešľapoch vtedy však ešte nebol veľmi výrečný. Vtedy len chcel progresívne vyhovieť, aby sa mu dostalo dobrého miesta na kandidátke. Nie sme prekvapení. Prekvapení sme len z toho dôvodu, že ľudový nevidí vidí paralely. Keď sa na pretraz dostala prezidentky na céra, zďaleka jej nikto verejne nenadával, jeho kolegovia politici nestačili odsudzovať takýto čin. Doslova sa pretekali, kto dokáže viac ochrániť ženy a dievčatá teraz však on sám útočí na ženu, političku. Súdi a karhá. Ozaj mužné správanie. Pán Odor, pokojne môžete prestať s obťažovaním ministerky, aby vám ostal čas na riešenie podvodov v rámci umeleckých a menšinových fondov. O nich sa budeme baviť čoskoro.